Predstavujeme vám štvorizbový rodinný dom na predaj v lokalite Nová Tehelňa na Vrabčej ulici v Senci. Dom sa rozprestiera na pozemku s rozlohou 445 metrov štvorcových a jeho zastávaná plocha je 123 metrov štvorcových. K dispozícii je aj priestranná terasa s výmerou 21 metrov štvorcových, ideálna na oddych a rodinné stretnutia. Dokončenie domu je naplánované na máj 2025. A teraz si môžete pozrieť ukážku hotovej terasy a záhrady na domoch, ktoré už boli dokončené na tej istej ulici, len vo vyššej časti Vrabčej. Moderné bývanie v tichej lokalite, dostupné už čoskoro. Každá záhrada je vybavená automatickou závlahou, vďaka ktorej si môžete užívať krásny, zelený trávnik bez starostí. Domy sú v štandarde vybavené kvalitnými obkladmi, dlažbami a moderným podlahovým kúrením pre váš maximálny komfort. K domu patria 3 parkovacie miesta priamo pred vchodom, takže o pohodlné parkovanie máte postarané. Súčasťou vybavenia sú aj fotovoltické panely s meničom, už pripojené na virtuálnu batériu v ZSE, čo vám pomôže efektívne šetriť energiu a znížiť náklady na bývanie.